Ahojte, rád by som vám dnes predstavil nástroj Keywordino, ktorý vám pomôže objaviť kľúčové slová, na ktoré sa síce zobrazujete vo vyhľadávaní, ale nemáte tieto kľúčové slová zatiaľ pokryté v obsahu. Ako náhle tieto kľúčové slová pridáte do obsahu a danú tému pokriete komplexne, môžete zvýšiť pozíciu vo vyhľadávaní a zlepšiť návštevnosť vášho webu. Ako náhle sa prihlásite do Keywordina a napojíte váš Google účet, uvidíte zoznam webov, ktoré máte v Google Search Console. Po aktivovaní webu sa dostanete do sekcie bez zmienok, kde uvidíte kľúčové slova, na ktoré sa zobrazujete vo vyhľadávaní, ale nepokrývate ich zatiaľ v obsahu. Uvidíte aj to, či ich pokrývate v H1, v titulku alebo v metapopise. Prejdením myšou na danú ikonku uvidíte aj aktuálny titulok, popis a H1 a viete si pozrieť, či sa tam dané kľúčové slovo nachádza. Následne máte možnosť vygenerovať obsah, ktorý generujeme na základe toho, že si stiahneme váš aktuálny obsah na danej URL adrese a snažíme sa dogenerovať chýbajúci obsah na základe kľúčových slov. Veľmi jednoducho si tu viete vyfiltrovať napríklad URL adresy a uvidíte, že na danú URL adresu ktoré kľúčové slova nemáte pokryté a tieto témy, ktoré ľudia vyhľadávajú, vidíte, že sú tam zobrazenia, tak by ste mali pokryť do toho obsahu a tým pádom pokryjete komplexne danú tému a zlepšíte pozície danej URL adresy. Sú tu potom ďalšie sekcie ako otázky, kde si viete vyfiltrovať otázky, ktoré vaši zákazníci hľadajú a máte im dať na ne odpovede. Ďalšou sekciou je sekcia druhá strana, kde uvidíte zoznam kľúčových slov, kde ste na druhej strane vo vyhľadávaní, čiže pozícia 11 až 20. A tieto kľúčové slova predstavujú taký rýchly potenciál toho dostať sa na prvú stranu, kde sa rozdáva väčšina tej návštevnosti. Následne si viete pozrieť aj longtail kľúčové slova, ktoré obsahujú 5 a viac slov. Sú to kľúčové slová, ktoré majú často nízku konkurenčnosť a viete sa tam relatívne jednoducho zobrazovať vo vyhľadávaní. Poslednou sekciou je sekcia nízke CTR, kde uvidíte kľúčové slová, ktoré majú nižšie CTR, ako je zvyčajne z prieskumov na danej pozícii. V tomto prípade by ste mali upraviť titulok a popis, aby bol atraktívnejší a zvýšili ste vaše CTR. Držím palce s používaním nástroja.